Začal sa teda súboj 6. kola typu z extraligy medzi Slovanom a Popradom. Račelňa sa neradí identifikujú ako východ, ale my sme sever. Slovan teraz je v pásme a Preissinger zakončoval v bližšej žrtke. Tie Burkovi to mal veľmi náročné, ale predsa sa kľúko dostal, posúva ho ďalej, Holšer hľadal Arfio a to bolo zakončenie, ktoré volalo po góle. Ťažko povedať, kde ten puk skončil, ale Murphy už dvíhal ruky nad hlavu. Musíme ho zatiaľ pochváliť, častokrát možno vyčítali pohyb, ale dnes hrá zatiaľ v úvode aktívne, ale tu sa otvára presne ekuláciou priestora pre Murphyho, možnosť na úvodný presný zásah. Po zemi betónu je ľahko dokázal vyriešiť. Královič, riskantná príhrávka na hralce Egleho a šutov stále lovil, kde je puk. Toto jednoducho tak mladý obranca, akým je, a domáci Tomáš Královič urobiť nesmie. Už sa mu tam ponúkal Cracknell na opačnej strane. Opračania teraz majú dobrú príležitosť pred šutovom, úplne voľný Senteso. Slovan opäť ukázal svoju priechodnú defenzívu. Lukošík. Lukošík krásne našiel Bialovčíka, ten otvára skoré stretnutie a Slovan ide 4 minúty a 33 sekúnd pred koncom druhej tretiny, predsa len dovedenia a to potom, čo sa presadil ďalší z tých hráčov, ktorí majú aj popradskú minulosť, ale Peter Bialovčík, ktorý pred sezónou prišiel do bratislavského Slovana z Michaloviec, boje o čo silnejšiu pozíciu a teraz si otvára trese bratislavského Slovana vlastný strelecký účet. Ja by som v prvom rade ale pochválil celú tretiu lajnu, hlavne Jakuba Minárika, ktorý odvedol veľmi dobré stredanie. Poprad získal puk, on sa vrátil backcheckom, získal puk, dostal ho znova do útočného pásma. Dokonca mal obrovskú šancu, keď sa natlačil. Ale to bol ten moment, kedy Slovan viac menej získal útočné pásmo. Hráči Popradu možno boli trošku unavení a tým pádom vznikol tento priestor pre práve pre Peťa Bialončíka. Bakošová prihrávka, scéna, Ekolaci potvrdzuje, že je najprúdnejším hráčom našej extraligy. On sa v takých situáciách nemýli a Slovan peknou situáciou alebo peknou kombináciou zvyšuje svoje vedenie na 2-0, ale ja by som sa možno vrátil aj k tomu Rišovi Pánikovi, ktorý naozaj aj v tomto stredaní ukázal, čo je jeho veľkosť. Tam sme videli, aj faul na neho bol, myslím si, že to bol faul. Rozhodcovia sa aj rozhodli inak, ale tu upútal svojou pozornosťou dvoch hráčov. Práve preto vznikol ten priestor na tú prihrávku. Si nám spravil promo, pretože samozrejme majstrovstva sveta do 20 rokov si nechajte ujsť na obrazovkách. Jošport, teraz si Popradčania nenechali ujsť príležitosť a znižujú na rozdiel jedného gólu. A tú prvotnú strelu brankár šuto mal. Vidíme z opakovaného záberu, tu to chytil, ale dostal sa do takej polohy, kde už nemohol dosiahnuť na ten odrazený puk. A videli sme, že ani obrancovia sa nepokryli dorážajúceho Jura Šišku a ten už nemal problém. Ešte dokonca si to prehádzoval z forehandu na backhand, aby si vylepšil tú streleckú parketu. Vidíme, Šutov bol v takej neštandardnej pozícii a pre Jura Šišku už nebol problém doraziť. Opäť prihrávka na modru, kde Liga z jeho pokus šutov kryje na dvakrát, na trikrát, ešte stále živý puk, má k dispozícii Kotman. Ale gólu mu sa presať nedokázal, Slovan môže vyraziť do brejkovej situácie, Takáč, Takáčová strela, skvelé vaj. Pánik zaparkovaný v predbrankovom priestore, Pekeráro. Takoš. Dostal to na svoju pozíciu, ale strele sa neodhodlal. Lekolaci už áno, Pánik, dorážka, Murphy, gól. Slovan využíva presilovú hru a ujíma sa vedenia 3-1. A videli sme, ako dôležitý je Richard Pánik zaparkovaný pred bránou. Sloní brankárovi, stále je pred ním, zavadzia mu, možno aj preto ten puk Bajovi vypadol. Práve Murphy sa dostal k tej odrazenej strele. Vidíme to zakončenie od modrej čiary, výborná práca Murphy. Viac menej posúval puk do prázdnej brány a dovolím si tvrdiť, keď stále je dokonca 4 minúty, tak tento gól rozhodol zápas. Stále šestica Kamzikov na lade, prichádza strela, ktorú Šutov neudržal.
Ale Centeso sa nedokázal zorientovať a Slován vyhadzuje puk, ktorý mierí medzi tri živne. Áno. A je to gól! Ale Pokošik bol posledný, ale to bolo niekto z dvojice Bačík Golian. Myslím, že ani neschádzal z ľadu počas tých 2 minút, kedy Poprad hral presovky. A teraz sme videli veľmi dobre znova defenzívny hráč, ktorý teraz získal puk a možno mal trošku šťastia, že ten puk sa postavil na hranu a smeroval do brány, ale aj to patrí k hokeju a to sú práve tí hráči, ktorých som spomínal, že nie všetci sú strelci, ale sú aj bojovníci, takže... A bolo to po šanci, ktorú mal Poprad, tam pred bránkou bol Marko Suchý, myslím sám. Odsúdzujúceho brankára, ale hlavne získal útočné pásmo pre druhú formáciu Slovana. Baník dáva gól! Znova opakujem, Predišťa veľmi dobrý vstup, aj keď to nemal dneska jednoduché. Po dlhom čase sa dostal do toho zápasového rytmu, odohral výborný zápas a potvrdil to aj týmto gólom. Strela do ľavého horného vinkla Vajovej brány, ktorý nemal šancu. Zlepšená hra domáceho týmu naozaj je platná. Treba povedať, že aj Poprad odohral veľmi dobrý zápas, dve tretiny hrali skôr defenzívne. Tým, že bol výsledok vyrovnaný, ale tým, že Slovan potom odskočil na dva góly, už tú hru museli trošku otvoriť, už išli potom Babang a ja si myslím, že ten výsledok je zaslúžený pre domáci tým, ale myslím si, že príliš krutý pre Poprad.